Teraz budeme rozprávať o téme chudoby a budeme sa na ňu pozerať z rôznych uhlov pohľadu. Sociologička, ktorá sa celý život venuje téme chudoby, a je to Zuzana Kusa. A bude hovoriť o tom, že zdražovanie sa týka všetkých, najmä tých najzraniteľnejších, a v príspevku napríklad porovná údaje o raste cien potravín s údajmi o zmenách výšky pomoci hmotnej núdzi. Dobrý večer všetkým. Môj príspevok nie je ani adresovaný tak vám, pretože vy asi viete, o čom budem hovoriť a nie ste objektom na vzdelávanie, preto ste tu a to je toho dôkaz. No, ako povedala pani moderátorka, začínam tým, čo sa týka všetkých, a to je zdražovanie. To zdražovanie nie je nová vec, netýka sa len tohto roku. Podľa údajov štatistického úradu z publikácie výdavky súkromných domácností ročné výdavky na potraviny v prepočte na člena domácnosti vzrastli medzi rokom 2020 a 2023 až o 38%. A mesačne to znamenalo v roku 2023 109 eur. Prečo spomínam tento konkrétny výdavok 109 eur na mesačne ako výdavky na potraviny? Pretože to je priemerný údaj, ktorý sa netýka všetkých a je na Slovensku veľa domácností a veľa osamelých ľudí, ktorí nemôžu mesačne minúť 109 eur na potraviny. Napríklad dávka pomoci v hmotnej núdzi pre jednotlivca sa v roku 2024 zvýšila na 84,90 eur. To je v porovnaní s tým priemerným číslom 109 eur ako náklady na potraviny pre jednotlivca mesačne o 25 eur menej. A zo základnej dávky pomoci v hmotnej núdzi si ľudia podľa očakávaní ministerstva majú hradiť nielen jedlo, ale aj prístrešie a ošatenie. Tak to hovorí zákon. A vieme, a počuli sme to aj v tomto humornom úvode, tú humornú vec, že veľmi vážne sa zamýšľa ešte pritvrdiť súčasnú prax, ktorá je tu od roku 2013 a ani zmena vlády ju nejako nezrušila, že aj táto základná dávka musí byť odpracovaná ľuďmi v ekonomicky aktívnom veku. Ak človek, ktorý trebárs nemá mobilný telefón alebo z nejakých iných dôvodov nezareaguje na výzvu úradu práce, aby odpracoval povinných 32 hodín a získal túto dávku, tak o tú dávku príde. Čiže táto suma, hoci by mala byť sumou, ktorá sa poskytuje každému, ktorý nemá príjem a nemá možnosti inak si zabezpečiť živobytie, je podmienená určitou povinnosťou, nie je základnou existenčnou garanciou pre všetkých. Je to síce neobvyklé porovnávať dávku pomoci v hmotnej núdzi s priemernými výdavkami na potraviny mesačne. O mnoho obvyklejšie je porovnávať dávku pomoci v hmotnej núdzi so sumou životného minima. Ako možno viete, mnohí z vás, ktorí robíte v sociálnej práci, aktuálne životné minimum pre jednotlivca je 274 eur zhruba. Ale to je suma, ktorá nejako nie je garantovaná pre ľudí, ktorí sú mimo trhu práce, ktorí nepracujú. Pre nich je určená za ďalších a ďalších podmienok len suma 84,90 eur. Takmer 25 rokov Slovenská republika negarantuje svojim občanom, ktorí sú v núdzi, životné minimum. Pritom životné minimum malo byť vyjadrením ako humanistického a inkluzívneho charakteru ešte bývalého Československa v prvom zákone o životnom minime, ktorý bol po roku 89 prijatý a ktorý podpisoval Václav Havel a
Alexander Dubček, tak sa tento zákon odvolával na Európsku chartu sociálnych práv a vlastne nepriamo aj na Všeobecnú deklaráciu ľudských práv a vyjadroval základné právo človeka na dostatočné zdroje a sociálnu pomoc, aby mohol každý žiť spôsobom zlučiteľným s ľudskou dôstojnosťou. Slovenská republika na prelome tisícročí odpojila pomoc pre najchudobnejších ľudí od tohto ľudskoprávneho princípu. Súčasný zákon o životnom minime hovorí o životnom minime, lenže je to spoločensky uznaná hranica. Proti takémuto uznaniu, ktoré zároveň časti ľudí na Slovensku negarantuje základné podmienky pre dôstojný život, vlastne nikto neprotestuje. Téma životného minima, jeho nedostatočnosti a hlavne odpojenosti od základnej sociálnej siete sa sem tam krátko verejne diskutuje, ale do praktických politických opatrení sa nejako nepremieta. Pritom význam životného minima alebo minimálneho garantovaného príjmu súvisí s poznaním, ktoré je veľmi pevne odborne výskumami založené, a to, že ľudia potrebujú určitý dostatok zdrojov a služieb na to, aby mali dostatok síl zapojiť sa do toho života, ktorý pokladáme za štandardný, aby boli schopní plniť požiadavky, ktoré od nich očakávame ako od tzv. Zodpovedných, slušných členov spoločnosti. Mnohé výskumy nie je realizované na Slovensku, ale medzinárodne ukazujú, že ak ľudia majú k dispozícii nedostatok finančných zdrojov a poskytovaných služieb, tak táto situácia ich nemobilizuje, ale naopak demobilizuje, zbavuje ich síl a schopností, aby sa vedeli zo svojej zlej situácie dostať. Na to, aby ľudia mohli nabrať síly, potrebujú zdroje preto, aby tieto síly mali. Čiže poznanie, ktoré naše verejné politiky už 10 ročia nerešpektujú, hovorí, že ak ľuďom sociálny systém, sociálna ochrana dáva len veľmi nedostatočnú pomoc, len zdroje, ktoré stačia na sotva prežitie, tak ich vlastne odsudzuje na to, aby ďalej a ďalej strácali svoje schopnosti a šance vrátiť sa k štandardnému spôsobu života. Znamená to teda, že je to sociálny systém a jeho charakter a jeho bezohľadnosť k potrebám a možnostiam ľudí vydať sa, nabrať sily pre lepší život, a nie nedostatočnosť ľudí, ktorí sa stále viac svojím spôsobom života od nás vzdialujú a často týmto spôsobom života, ku ktorému ich nutí systém so svojím nedostatočnou podporou, len vytvárajú, vyvolávajú averziu v širokej verejnosti, ktorá nepozná, nerozumie týmto podmienkam a vytvárajú vlastne sociálny odstup a nechuť širokej verejnosti pomáhať a solidarizovať sa s ľuďmi, ktorí sú tak veľmi iní a tak odlišní a nepodobní nám, slušným občanom. A tak na záver, lebo myslím, nesledujem čas, ale je čas, aby som to už uzavrela. Je tu otázka na zamyslenie, či vôbec máme šancu vrátiť sa k princípu, ku ktorému sa Slovenská republika ešte ako súčasť Československa viackrát prihlásila a občas ho ešte zopakuje v strategických dokumentov typu znižovanie bezdomovstva, ktoré ale majú veľmi pomalý alebo nedostatočný priemet do praktických politík. A to teda, že budeme náš sociálny systém a naše sociálne služby vytvárať tak, aby sme ľuďom poskytli zdroje, ktoré
ktoré ich nevyraďujú zo spoločnosti a umožňujú im plniť očakávania a záväzky, ktoré sa od riadneho člena spoločnosti vyžadujú. Otázka je, či vôbec máme možnosť ísť touto cestou, pretože od vzniku našej Slovenskej republiky a vlastne už pred jej vznikom sme boli krajina, ktorá čelila nedostatku verejných zdrojov na fungovanie štátu a prevádzkovanie sociálnej ochrany. Slovenská republika od svojho vzniku bola nútená požičiavať si zdroje od medzinárodných inštitúcií, ktoré často podmieňovali tieto zdroje práve redukciou verejných výdavkov a obvykle táto redukcia, znižovanie, okresávanie sa diala na úkor bláha alebo podpory tých skupín, ktoré v spoločnosti mali príliš slabý hlas alebo sa nedokázali nejako organizovať. Dnes tieto skupiny, vrátane ľudí bez domova, majú pomerne silné advokačné skupiny alebo ľudí, ktorí pracujú pre nich, pre zlepšenie, uľahčenie ich života a ich hlas spoločnosti je počuť a získava podľa mňa dosť veľkú autoritu. A tak ja len želám, aby tento hlas a táto autorita nebola obmedzená len na malé skupiny a určité sociálne bubliny, ale zasahovala a ovplyvňovala čo najviac verejnú mienku na Slovensku. Ďakujem za pozvanie. Ďakujeme pekne pani sociologičke Zuzane Kusej za veľmi zaujímavý príspevok.